Teraz. Ale poriadne, môžeme začať? Dobre, táto prednáška, pokúsim sa čo najmenej spoilerov, áno, takže keď sa dostaneme k anime, alebo k story, budem sa vyhýbať story, ale poviem vám, ako to pozerať a o čom to. Tak, akože bez najmenej spoilerov, hej? Bez najviac? Pardon. Bez spoilerov. Bez spoilerov, skúsim. Takže, tuto máte môj obsah. Teda začneme samozrejme, čo je Uma Musume, trošku vám dám takú históriu, gameplay, potom charakterov, aby ste uvideli, koľko reálnych charakterov tam je, lebo je to až priveľa. A story, a samozrejme potom vám iba ja budem hovoriť to, čo chcem, lebo toto je moja prednáška. Čo je Uma Musume? Je to pík, hej? Kto s tým nesúhlasí, môže ísť rovno preč. Dobre? Uma Musume, ako ste počuli teda a videli ste na mojom obsahu prednášky, je to hra a anime a manga o koňoch, ktoré sú anime girls. A plus ešte jedna vec, budem dosť používať anglické slova, keďže ja som po anglicky väčšinou hovorila. Čo sa o tom dá povedať? Na globálnu scénu to dostalo sa iba teraz, preto vidíte teraz zrazu konie ženy, tuto, áno. A dostane sa k tomu trošku viac tu. Takže ono to bolo tak začané, asi tak oznámili to na Anime Japan 2016, takže akoby tu na Comic Salone oznámili novú hru, áno. Prvé to Psy Games, ale prvý look sme dostali až 2017. A áno, neuveríte, máme aj live performances. Keď poznáte Bandori alebo Project Sekai, tak ako oni majú koncerty, tak áno, aj kone vedia spievať. V 2018 vyšla prvá epizóda anime. Uma Musume má viacero filmov, kľudne ak budete chcieť vidieť, mám tam linky na pár trailerov, ak budete chcieť vidieť, ale 2018 bola tá úplne prvá epizóda, v apríli 1. a nebol to vtip, normálne to išlo a stočilo to, myslím, že jún 27. Je to vtip, ktorý dlho trvá, tak. A je to veľmi úspešný vtip. Je to veľmi úspešný. A vo februári 2021 vyšla konečne hra, na ktorú sme čakali 5 rokov, lebo medzi 2019 a 2018 hlavný direktor tejto hry odišiel. Veľmi nám Psy Games nepovedalo, čo sa stalo. Ako vidíte, tento dlhý japonský text, to je, čo Psy Games hovorilo, že odišiel nám direktor, sorry, hra musí výjsť neskôr. Áno? No a potom, vďaka čomu sme tu teraz, jún 25, oficiálny globálny server vyšiel po 4 rokoch, ako je japonský. A tak ste sa vlastne technicky všetci spoznali s Uma Musume. Tuto, ak tí, ktorí hrajú Uma Musume, možno si poviete, že takto tá grafika nevyzerá teraz. No toto sú ešte úplne staré sneak peeks, čo nám dávali 2017-2018. Áno? Verte mi, grafika vyzerá oveľa lepšie teraz. Je to takto. By som povedal, že to je lepšia grafika ako N-Stars, hej? Ale takto to nevyzerá. Ďalej. Gameplay. Veľa vecí sa tam dá robiť. A potom na konci prednášky, ak veľmi budete chcieť, môžete si aj zahrať na mojom mobile. Áno? To sa budú byť. To je veľmi nebezpečné. Áno, už som to zažila. To bude ako konský výbeh, to budú behať. No, ale hlavná vec je career mode. Táto hra je, prepáčte, ja by som povedala, že chodila, ale nemôže. Táto hra je hlavne o tom, že trénujete tieto koníky. Áno? Trénujete koníky a trénujete ich tak, že toto máte toto, to máte váš training screen. Áno? Máte power, niečo, speed, stamina, power, guts, width. Áno? A tu máte ako veľmi...
Ako veľmi dobre to máte, áno? Ako veľmi dobre ste to vycvičili. Poviem vám takto, aj trojročné dieťa vie pochopiť tú hru, áno. Akože... že zase, hej, áno, no. Pardon. Istý, ale potom už to ide. Ja by som... Keď máte prístup k Wikipédii, tak aj trojročné dieťa pochopí, ako trénovať každú hru. Tak. Ja si myslím, že čo sa týka, akože tá hra je skvelá, milujem tú hru, hej, ale tutoriál je tak strašne na hovno. Ja som nepochopila vôbec nič z toho tutoriálu. Nepočúvajte tutoriál. Nepočúvajte tutoriál a už vôbec ona je tam taká, že trénerka, čo vám akože, že radí, čo máte spraviť, vôbec ju nepočúvajte, normálne, že nie, ani nevie, vôbec nevie, nič nevie. Jediná vec, na čo je ona dobrá, je palkarta, ale to o tom potom, hej. Každopádne, radšej naozaj neprednášaj. Tak, áno, ten tutoriál, to som vám chcela povedať. Keď ste si povedali, že určite ste videli, kto videl už golčik? Kto videl nejaký golčik? No, áno, ty si najväčší fanúšik, to viem. No, a možno si poviete, že veď ja chcem prvú vycvičiť golčik. No nie. Vždy na tutoriáli budete cvičiť Diana Scarlett a im je jedno, či chcete alebo nie, dobre? Samozrejme nedokončíte, nedostane sa do Ura Finals. Čo? Dobre, ideme story time. Dobre? Nesúhlasím, to budú myšľakujú bakuším. Takže, vy tam prídete ako tréner, hej? Tam môžete si, vlastne keby tie UMAS, oni sa volajú UMAS, hej? Tak skrátke, oni normálne k vám hovoria, hej? Ako by ste vy tam boli ako postava v tej hre, áno? Takže ja som si teda dala meno Zerojo, dala som si, že som žena, hej? Tak ja som prišla, tréner Zerojo som došla, videla som prvé preteky. A tá Tazuna sa myslím volá, tak ona je asistentka riaditeľa školy, ktorá cvičí tieto Uma Musumes, hej? A ona povie, že vy ste nový tréner, poďte sa pozrieť, nie? Potom si pozriete malinký pretek. Tieto preteky, vám poviem tak, toto je najlepšia vec si pustiť, keď aj vy beháte na bežiacom páse, lebo úplne sa cítite v svojej ume. Áno? No a potom stretnete tieto umy a začnete ich trénovať. Každá uma má trošku iný... Chcete niekto počuť, ako krapuje uma? Každá uma má trošku iný štýl. Áno? Niektoré chodia na miles, niektoré sú na dirt, niektoré sú na turf. To vám odporúča Wikipédia. Áno, na Wikipédii vám povedia, dokoľko musíte všetko vycvičiť. Ale poviem vám, ktoré sú tie najlepšie na začiatok. A takto cvičíte svoje umy na to, aby ste mohli byť v team trials. A to môžete bojovať proti druhým hráčom. Dajme tomu, ja mám môj tým, mám tam Mayano Top Gun, mám tam Bakshin, lebo ona je najľahšia cvičiť. A mám tam Goldship a ďalších veľa. Hej? A dajme tomu, túto Mary by mala svoju. A ja proste môžem dojsť a ideme proti sebe. Keď vyhrám, dostanem veľa points a to ma posunie. Posunie ma to, tiež je tam leader chart, hej. Samozrejme, nedostanete žiadne reálne peniaze za to, iba dobrý pocit, ako pri každej gača hre. Áno! Ale aspoň nebude veľa hlásení, že by bolo vlastne problémy, zadlženia. A áno, je to gača hra. No, je to gača. Všetci máme radi gambling, však? Týčte mi Jan, nebojte. Takže tuto vidíte trošku našu gaču. Pulujete pre support karty a pre umy. Umas. Chápete. Support karty vám dávajú všelijaké plus
akože napríklad, keď tuto kliknete, keď tuto vidíte, jak klikla Guts, tak toto má také malinké čísielka nad tým a to znamená, že keď ona začne trénovať tie Guts, tak sa jej toľko tých čísel pridá sem a možno sa rating zdvihne z Dčka na C. Na C. Pardon. A keď si všimnete, tak tieto sú normálne a toto má takú rainbow frame. To je kvôli tomu, že tuto sú support karty. Support karty vám dajú hrozný boost. Niektoré support karty, napríklad tieto dve, sú tak overpowered, že to ak nemáte, tak... Prehrajte. Neprehrajte, ale cítite sa hlúpo. Áno, napríklad ako ja, ktorá som si minula 20 000 karot na tom a nedostala som ani jedno hore, kamaráti, takže pozor na gamblovanie. Ale máme ho radi, nie? Tak. A potom pulujete za umy. Vždy na začiatku tejto hry dostanete tie, by som povedala, že hlavné umy, čo je napríklad Bakshin, Gold Sheet, Special Week, toto je Special Week, tam je Gold Sheet, Bakshin tu nie je, Bakshin je tam. Aj stále sa zokrát, neviem, či vás máte. Áno, poznáte. Hej, ale keď chcete napríklad iné, ako napríklad ja tuto som mala, tuto, Hishi Akebono, keby som ju chcela trénovať, tak musím si minúť in-game peniaze na to, aby som to dostala. Vlastne ako, to pozná Project Sekai. OK. Takže tam ako pulujete pre karty, na to, aby ste mohli ako keby s nimi hrať, tak také. OK. No a teraz, áno, a ešte jedna vec. Kto má rád idol koncerty? Kto čakal, že tieto kone spievajú? Asi každý. Tak, ja sa vás chcem spýtať, chcete vidieť akéby opening movie? Áno. A počkaj, na globál alebo na japonský? Lebo globál má podľa mňa lepšiu pesničku, ale japonský má lepšie video. Globál? Poďte mi to pustiť. Vláde. Pozri, máme trénera. Máme trénera. Tréner sa! Áno, už to Na to im niečo rozprávaj. dobre, ejo. Ešte zajebník. Kto? Poznáte takú pesničku, že takže hachimi. To je z Uma Musume. Kto má záujem hrať Uma Musume? Asi. Asi. Jak asi? Jasné, tam sa im áno alebo nie. A keď nie, tam sú dvere. Moja domáca úloha zahrať si to hru. Pre tých, ktorí to nechcú mať na mobil, je to aj na počítači na Steam zadarmo. Áno? Nie som sponzorovaná, ale už robím 15 tak. Ja som videl, že má mrkvy v taške, takže neviem, čo je. Neviem, ako sa máte dneska, kým čakáme? Už to bude za V chvíľu. poriadku. Úžasne? Dobehla som závod v strele. Tam počujete, to je Uma mentality tam. Jediné, prečo žijú, sú závody. Áno, takže... A nejde to Moon Factory, takže... Už sťahujem. Nové záda. Teraz všetci povinne stiahnuť Uma Musume tejto krvi. Keď budete vykrajať na telefóne, slečna, prestaňte teraz. Budem kontrolovať, dobre? Správne. Keď mám taký slabý telefón, že mi to vôbec neutiahne. Tak dobijem si, poprosím fotku, že na počítači je to stiahnuté, dobre? Do nedele čas. Uma pojeba, najmä haj, čo je? Musíme propagať. Hej.
Ty nemáš rovno link? To som Tam. počkej. Skopírujem, lebo ten Chrome, ja neviem, čo spôsobili. Potrebujem mať novú dielniče. Ja nie, tam ten Chrome robí nejak. OK. Ozadný, dobre. Ozadný. Si nevšímajte reklamu. Zavrite oči. No nevidia nič ináč. Lebo sme v prezentácnom móde. Wow. Mama, musíte nastažiť horskú. Tak. Počkaj, dobre. Áno, sú gay. Presne tak. Práve som chcel povedať, celá hra je plná Juri, dobre? Vynikajúce. Tak to vám poviem. Tu nie sú všetky postavy. Dobre? A teraz mi to pôjde prepnúť. Hej, a hore iba na to. Môže vypnúť ten host? Ja ešte... Už je nainštalovaná. Dobre. Okay. No. Tu sme už boli. Už sa Pardon. spúšťa. Dobre, to stačí potom na konci, keď dobre Áno. A chcete... to na konci vám pustím koncerty, keď niekto veľmi bude chcieť vidieť koncerty. A teraz ku charakterom. Všetci sú koniec. No, dobre. Máme tak 5 sekúnd na jeden, hej? Áno, áno. Keď si myslíte, že tam nebude postava, ktorá sa im bude páčiť, bude, verte mi, že bude. Tam sú aj NPCčka, áno, ako napríklad toto, to je ten principál tej školy, áno. Ale, tak, dobre. Má tu niekto obľúbeného charaktera? No, teba vie, ty si golčík, to mi nemusíš hovoriť. Right shower. Tá je tu. No? Bakšin. Maja Topkan. Maja Topkan, tá je tu. Bakšin. Actually, Matika nepopísanú. Prosím? Máte tam nefúku kybernu. Oh my god. I make it louder, girl. Tu, ak je toto? Tu. Ja mám aj máte tam naozaj. Tuto. Áno, niektoré, fun fact, dve umy s tými najbližšími menami sú roommates. Hej? They are roommates. They were roommates. Harurara? They were best friends and they Niečo were... toto, Becko. Oni teraz challengeujú moje knowledge. Tretí riadok z dola v strede. Ja ju vidím odtiaľto a Koľko posledná. meter ste? Ešte to odkiaľ? Áno. Moja malá. Taká je, presne. Áno. Stay go. Prosím? Stay go. Stay gold? Smart Falco. Good. To je Gold Family sú asi tí najviac známi, pokiaľ je samozrejme oči. Wow, to čakal. Áno? Maja Topkan. Áno, Top Gun. Len pozor pre tých, ktorí budú hrať jej room. Vyzerá ako dieťa a tak trošku sa mi niekedy flirtuje.
Dobre. Hlavne keď máte jej wedding kartu, áno. Takže iba varujem. Ale táto hra viac podporuje to, že máte šipovať umy medzi sebou a nie so sebou. Nešipujte sa s koňom. Nešipuje sa s koňom. Dobre, to je správne. Dobre. Aj prvý sme. Čo keď on sa šupuje so mnou? Nie! Tak nie. Say no to horse. Nepočúvaj ani Stay in Love, ani jak sa volá tá, čo chce robiť Google Babies. Super No ani tu nepočúvajte, nie. Ja som dnes včera zistila, ako sa robia umy, hej, nebudem vás takto dramatizovať. Oh. Ale poviem takto, keď s vami flirtuje kôň, neflirtujte naspäť, dobre? Prosím, ďakujem. To je dobré. Do budúcnosti. Ja ako veterinár aj bez. Unfortunately, I eat meat. Tak ďakujem, pani veterinár. Niekto, kto nehral Uma Musume, nepozná, je tam niekto, kto sa vám páči iba tak, aj keď viem, že nevidíte dobre, lebo je to tam veľa. To je tá, ktorá vždy prehráva? Harunara, tak. Počkaj, ja som sa aj najzlej, čo aj. Druhý ja tam Pozdolčík. áno, tu je Harunara. A chcete smutnú správu pre tých, ktorí ešte nevedia? No, zomrela 9.9. Mala 29 rokov, takisto tento rok zomrela aj Grace Wander. Nájdem. Áno! Tieto umy nie sú vymyslené, oni sú podľa reálnych koňov. To som vám zabudla povedať. Grace Wander. Nepovedz aj Odre. Wait. Dobre, nevidím ju. Tak ona zomrela 8. augusta. Takže jediné, ktoré sú teraz nažive, áno. Mám doplňujúcu svoju správu. Odkedy Grace Wander zomrela, tak mám golčík depresiu. Kone môžu mať depresie. Takže v anime neklamali. A teraz je nažive iba Goldship a Daiva Scarlet. Takže z týchto všetkých, áno? Ešte čítal som z Lejka? A sa to dajmo? Oni jakoby nažive sú len tie dve, len z toho hlavného castu anime. Hlavného, áno. Tak tie, akože tie, tak vidíte, tak, pardon. Mám vám ukázať moje obľúbené, ale akože vy uvidíte cez túto prezentáciu, oni sú veľmi, ja skôr mám rada také tie underground. Napríklad Hishi Akebono, najväčšia uma, tu ju máte, Dobre hovorí. najväčšia uma, aj keď ona, akože normálne, ona nebola reálne najväčší ten racehorse, ale v tom čase bola jedna z tých najväčších, áno. Potom máme Daiva Scarlet, ktorá by mala byť vedľa Helios. Tu je Daiva Scarlet a Helios. Toto je pre mňa ship, ktorý nie je na globálnom ešte tak veľmi populárny, lebo Daiva Scarlet sa neobjavila v anime. To je jedno, už idem na reň, prečo ma nezastavíte? Dobre. A teraz pre tých, ktorí chcú hrať. Recommended na globáli. Teraz. Hej, keď príde Orbe-Frey pre nás, tak to bude koniec. Orbe-Frey je overpowered. Najlepší kôň, ako vidíte, Ogurika. Najlepšia, jedna z najlepších na cvičenie, jedna z najlepších runners, aj na team trials, aj samostatne. Úplnú dominanciu má. No aj asi váhovo. Pre tých, ktorí nevedia, ona nechcem povedať, že jej celá personality, ale jej veľká personality je to, že strašne veľa žere. Akože veľa žere. Áno? Takže ja nemám nič proti tomu koňovi, dobre? Prosím, nekancelujte ma. Áno, mne sa veľmi, veľmi dobre behala Bakshi a Kureča? Prepačte, tam je tak veľa tých charakterov, že ja už... Tam spamujete iba speed. Áno, iba speed.
iba speed, nič iné nepotrebujete, oni vás skerinu až do Ura Finals. Ura Finals je akože taká proste veľká championship, na ktorú sa potrebujete dostať. Keď to vyhráte, dostanete si trofej! Jej! A máte dobrý pocit. To je tak asi všetko. Ale pre mňa, kontroverzne, mám rada aj ako sa behá s bodkou. Veľa ľudí s ňou má problém, lebo tam musíte ju dosť vybalancovať niektoré veci. To je ten problém, že niektoré tieto umy sú strašne zlé na balancovanie tých ich stats. Áno. Poviem vám takto, wit a guts väčšinou nepotrebujete. Hej. Väčšinou je to hlavne o power, stamina a speed. O tom je taká jedna pesnička moja obľúbená, tam v tej hre. Keď budete chcieť vidieť, tak ukážem. Ale pre začiatočníkov Ogurika, Maroženský, čo je tu? Bakšin a Kurečan. Akože aj Agnes Tachyon, tá je ok, ale fakt odporúčam Bakšin, to iba spamujete speed, klikáte stále jeden button a máte to. To je pripravený na anime. Wow, ja som vás veľmi uspala. Takže, anime. Ako vidíte, je toho veľa. Ale odporúčam, keď to prvýkrát pozerajte podľa release order. Hej, ako to bolo vydané. Season 1, B&B, Season 2, First Anniversary ani tak veľmi nemusíte, ale akože keď veľmi vás to zaujíma, tak už si pozrite. Road to the Top, to je film, New Era Begins, film, a Cinderella Grey, čo teraz ide výjsť druhá sezóna. Myslím, že v októbri. Hej? Ale ak chcete podľa toho, ako to bolo akože tam, v tej Umaverse, tak Cinderella Grey, Season 1, B&B, Season 2, First Anniversary, Season 3, a potom New Era Begins a Road to the Top. Season 1, hlavný, ja poviem, že taký hlavný pár, hej, lebo tam je viacero akože charakterov, hej, ale a tí charaktery sa cez tie sezóny opakujú, hej. Season 1 je Special Week a Salon Suzuka tam, toto tu, áno. To je veľmi také, plot je veľmi, že fish out of the water, hej. Special Week na keby tak predstaví onemu, tej škole, áno. Potom máme Mejiro McQueen a Tokai Teo. To, ja vám poviem takto, to je asi moja obľúbená sezóna, lebo Tokai Teo, chcete spoiler? No. Áno. Ste si istí? Áno. Tak ten reálny kôň. Keď sa kôň keď dostane poranenie počas nejakej tejto race, tak v Amerike ho rovno tam na tej racetrack ho rovno hej? Odpravia. Áno, ide pápa, nechcem. Neviem, aké malé deti tu sú, ale ale v Japonsku to veľmi akože brali, takže to čo? Ale Tokai Teo sa 3-krát zranila. Áno. 3-krát sa zranila, ale 3-krát sa vyzdravila, čo je strašne akože to je niečo také, čo sa nedie. Hej? Keď už sa niekto poraní, tak ono sa väčšinou stáva, že už nebude tak. Tokai Teo sa 3-krát vyzdravila. Ono sa volá, že 3-time miracle, lebo teda 3-krát vlastne spravila to, čo žiadny nikol pomaly ani nevie spraviť. A to sa dosť deje aj v tom anime. Jeden veľký key point je o tomto zranení. A poviem takto, u nás sú veľmi o charakter relationships. Áno, poviem takto, je to jediné sport z anime, ktoré som kedy vedela pozerať. Hej? Viem, že máme radi svoj Blue Lock a svoje Haikyuu, ale tu tá animácia každú sezónu ide hore. A ukážem vám trailer. Potom
sa toho dajú a potom tu máte ďalej akože z tých filmov a špeciálov hlavné postavy. A teraz, ja som si pre vás pripravila 3 trailery. Ktorý chcete vidieť? Toto je Road to the Top. Toto je Beginning of a New Era a toto je Cinderella Grey. Ja odporúčam buď Beginning of a New Era alebo Cinderella Grey. Beginning of a New Era, to znie najviac zaujímavé. Tak dajte hore ruky, kto chce Beginning of a New Era a Cinderella Grey. Neviem počítať, veľa ľudí. A tak Road to the Top? 2, 3, 4. Pustím vám Beginning of a New Era, lebo to mám najradšej, dobre? Dobre. Akože animačne. Tak, a ideme zase. Tak zatiaľ, čo by ste chceli vedieť ešte o Umamusume? Hoci, čo mi povedzte. Teda, Povedz, že ak to rozlišíme, že či ten koník bol akože... aha, áno. Čatko, alebo... Viete rozlišiť, podľa toho môžem poprosiť... Mira, ja musím komentári, nikto užiaľ Ty máš len, nie? Áno. Tak, no, viete rozlišiť, či ten reálny kôň bol baba, alebo chalán? Kto bol či? Na ktorej strane má mašličku? Na ľavej! Z mojej strany na ľavej. To je v poriadku, ja si to tiež občas pletiem. Na pravej, hej. Takže to bol chalán. Áno. A keď má na ľavej, keď má tu, tak to bola baba. Taký veľmi malý detail, ktorý proste iba vám to... Proste sa cítite dobre, keď to viete. Napríklad... Vodka bola baba. Hej? Sa mi zdá. Áno? A túto goči, to je chalán. Nejde mi to. Dobre. Klikni rozšírené. Rozšírené a potom, že nižšie a tu to kliknúť, že aj to nižšie No, ešte. lebo nemám to. Aha. O. OK, nejaké ďalšie otázky, hoci čo. Áno. Ja mám otázku do publika. Z týchto hrajú hru, má niekto Bibu Hayanide a že s ňou vyhral Ura Fajnov? No dobre, tak my dvaja si to rozprávame, lebo ja milujem toho koňa, ale ja som s ňou ani raz nevyhrala. Všetky lovné stratégie som vyskúšala. Aha, a ak vyzerám taká, že som trošku stratená, je to kvôli tomu, že do pomoci som hrala Umamusume. To si nerobím srandu, som El Conodor Pasa a nedostala som sa na Ura Final, prehrala som na úplne poslednej kvalifikácii. Tento pocit poznám a bolí. Áno, keď prehráte v tejto hre, je to veľmi ľahké sa rozplakať. Iba tak by povedal. Dobre, pre tých, ktorí nehrali túto hru nikdy. Nejaká otázka? No, ja by som sa chcel spýtať, že ako vlastne funguje ten gameplay, že trénovanie koní a tak, lebo zatiaľ iba o tom gamblingu som počul, že sa tam točí, ale že aký je tam vlastne nejaký, že niečo, čo vie ovplyvniť ten hráč vlastne, mimo toho výberu. No, ovplyvňuješ tie stats, ich stats, hej, po toho, aký máš stat, alebo teda statistics, alebo jak to poviem po slovensky, niekto nejaký slovenčina je tu? Statistiky. Zručnosti. Proste ich čísielka, budem to volať čísielka, hej, majú power, stamina, čo? Speed, stamina, power, guts, wit. Čiže? Je to iba ešte raz to dám. Ale akým spôsobom to ten hráč ovplyvní? Tým, že jej dávaš... Tým, že počas toho tréningu videl
On? Keď to o tom hovoríte cez inkognito, malo by to ísť. Ale tak neviem, či je to zahraničné, Počkaj, keď dám do oného, vysvetlím. alebo cez iný prehľadač je to lepšie ešte, cez Firefox ja používam. Ideálne používať Brave. Tak. Okay. Tak zatiaľ ti toto hrá. Ty, ak si videl ten tréning tam, jak to bola skála, boli tam také krúžky, áno, tak ovplyvňuješ. Podľa toho, aký krúžok stlačíš, to cvičíš. Hej? Takže to je veľmi iba akože idol training game, ale poviem, tak je to dosť štatistika. To, či sa ti to podarí, je záležené entirely na RNG. Ono totiž ešte musíte kontrolovať ich energiu, lebo keď majú malú energiu, tak sa vedia poradiť počas tréningu a potom ich musíte zobrať na infirmary, hej? A niekedy môžu mať zlý mood, čo keď majú zlý mood, tak môžu prehrať, hej, lebo proste sa necítili na to. Môžu mať aj všelijaké conditions, buď super, že practice perfect, že máte väčšiu šancu, že proste máte successful training, lebo môžete mať aj failure, hej, ale môžu mať aj také, že overweight a takéto, čo vám proste aktivít. No, ničí vaše štatistiky. Takže, akože je to dosť logická hra, ale... Trošku jak FOU, že sa staráme. Áno, ale nemusíte check-in každý deň. Dobre to je, aby si každý deň, napríklad jedna moja kamarátka tu, začala to hrať iba kvôli tomu, lebo sú tam idol koncerty, hej? Každý si tam niečo nájde. No, a tu je Beginning of New Era. ジャングルポケットだ。危ねえさっき女。強い危ねえさっき女。絶対証明してやる。最強は俺だってんだ。私はただあの子に追いつきたいだけです。私は勝ちたい。レースに出るからには絶対に。その件は皐月賞で決着がついたはずだ。そもそもレースの勝敗なんて私にとってどうでもいいことだ。あんたにレースしてんじゃねえのかよ。本当ね、どっちが強いかはっきりさせんじゃなかったのかよ。高め合うライバルに砂を振った入顔として君ならね、正義の母をっていう俺がグループルシリーズで最強だ。思い出せないハードの奇跡のインスピレーションになるのに見せつけてやります。だって最強に劇場版ルース売り切りである新時代の扉。To je Beginning of New Era, strašne pekná animácia. To neboli tam niektoré tie zábery, ale tá animácia je fakt, budete akože pozerať s otvorenou hubou. Fakt. OK, chcete ešte niečo vidieť? Ďalší trailer, idol, music videa, otázky? Čo? Proste nejaké idol music video. To Speed Power Sound. Speed Power Stamina? Áno. Chcete vidieť idol music video, ale potrebujem veľmi silné áno. Dobre, nekričte na mňa. Jak sa to volá? On sa volá Tucker. Toto je môj obľúbený, nie Tucker Carlson. Toto je môj obľúbený NPC. Tak vám poviem. Dobre. To si ty! A vy ste jeho priateľi. Počujete? Áno. Toto je video na to, aby ste mohli actually sa postaviť a nie iba hrať Among Us celý deň, ale aj cvičiť. Malo ako
koncertu kedy. Preto oni tu nemôžu tancovať. Môžem to preskočiť na jednu dobrú časť. Môže sa to. Oni sú dosť silné. Ukážem vám niečo, čo sa vám bude páčiť viac. Zatiaľ máte nejaké otázky? Rýchlo premýšľate? Áno. Malo u sebe nejakú kolaboráciu s niekým? Z KFC, 7-Eleven, veľa. A malo s nejakými inými hrami, filmami? Filmami, Miami Top Gun. Ale to je reálny kôň, ale áno. Áno. A koľko percent je to fiktívne? Napríklad tie vzťahy medzi koňmi, to si vymysleli, či je to reálne, aj tie výhry? Napríklad tá moja Helios a tá Ruby, oni ich dali to, že tá Helios canonically flirtuje s tou Ruby, áno. Ale logicky asi nevideli, ako dva kone flirtujú, hej. Ale bolo to kvôli tomu, že napríklad Helios vždy behala lepšie, keď išla proti Ruby, áno. Väčšinou to buď niektoré sú vymyslené, ale väčšinou sa bola toho, ako pretekali, proti komu čo, ako kde, áno, alebo že kto bol v tom istom týme, napríklad akože v tom animácii. Ale toto ste asi aj videli, ak ste na Umatoku. Chcete to vidieť? Nemusíme. Chcete to vidieť? Áno. Môžeme. OK. Ale nebudete to počuť. Dobre. Áno, Cinderella Grey viete celé nájsť na YouTube. OK. Premýšľajte o otázkach. Dobre? Lebo za chvíľu vám dám taký malinký kvíz, lebo mám dve musíme merch, ktoré vám dám. Len dve, takže tiež to bude súboj. Áno, toto je ono, áno. Nič nepočujete. Dávajte pokoj. Zvuk je pozadu. Už nebudem míňať hotspot. Toto je Tracen Odo, jedna z najviac populárnych pesničiek v novosti komunite. Ale nie je na globáli ešte. Musíte si počkať na 2,5 anniversary. Bude to ešte dlho. Máte niekto otázky? Ale teraz rýchlo, lebo idem dať quiz.
OK. 100%? Áno. Je Agnes dobrý koň na trénovanie? Áno. Áno. Veľmi lákavné, aj keď si pozrete to je. Tak ona je v S-ku na easiness. Hej? Ona, myslím, že to je speed a power, alebo speed a stamina. Vždy je to buď väčšinou týchto easy je speed alebo power spolu, alebo speed a stamina. Tomu hraniu toto. Toto je väčšina tvojho gameplayu. Máte daný čas, niekoľko races, ktoré musíte akože prejsť. Hej? Máte goal, napríklad top 5, place top 5 in Kiku a Shore sprint, ktoré som ešte nikdy nevyhrala. Ono je dobre si tú hru stiahnuť čo najskôr, lebo dlho sa stiahuje. Jo. Takže A teda vyberáte si, tuto máte tlačítka, hej, a dáš, že chceš trénovať tento speed a sa ti zväčší toto, ten rating. Čím lepší rating, tým lepšie tvoja ona behá. Tuto, vždy keď sú tie races, pozeráš ten race, hej, no to záleží aj na tom, aké je vtedy počasie, ako sa tvoja ona cíti, potom aj, na ktorom, odkiaľ štartuje. Niekedy tvoja ona sa rozhodne, že bude mať late start, zabudla proste výjsť, lebo, hej, ale vždy, keď sa nepodarí spraviť nejaký gól, viete to reštartovať. Áno, ale toto sa dá iba, že 4-krát, 3-krát a potom musíte ukončiť kariéru, aj keď ste sa nedostali na Eurofinals, čo je trošku také depresívne, ten text, čo tam dávajú. Vám to dajú v modrom texte s 3 bodkami, ako by to bola vaša chyba, že ona vyštartovala neskoro. Hej? Ale tuto je ten mood, ktorý musíte dať pozor. Keď je shift hore, to je great, to je super, ona si to užíva, ona sa cíti dobre. Áno? A keď je bad, keď je awful, tak to môžete opraviť tým, že idete na recreation. Áno? Máte tam recreation, máte tam sleep, pomocou sleep sa doplní táto energia. Tá energia je teda used up, keď ju trénujete. Takže to je veľmi musíte vedieť, kedy ju dať spať, kedy ju dať kedy ju dať trénovať. Keď má zlý mood, vždy je dobré ju dať na recreation, na oddych, áno. Veľa faktorov, ale potom, jak to, že začnete si tretiu kariéru, tak to je už veľmi také, že vám to proste už dojde. A keď ste také, že neviem, že či ju mám dať spať alebo nie, tuto ak vidíte takéto malinké modré, tak tu máte, že failure percent. To vám dáva, že ako môžeš to niekedy failnúť, hej, že keby najmä tomu, že energia bola v polovici, hej, a vy idete use up 3/4 toho, čo ešte máte. Tak ona vám to povie, že failure 24%, že tak možno ti to failne, tvoja oma bude mať poranenie, musíš wastenúť celý jeden turn, máte turns, áno, že ako vy. Každý jeden deň môžete spraviť niečo iné. Samozrejme, nie akože reálny deň, ale deň v tej hre. Áno. Áno. Prepáčte, ja som fakt nespala kvôli tomu Uma Musume, jak som to hrala, takže ja sa trošku teraz strácam v mojej hlave. Ešte niečo? Ja som zaspal až neskôr a vstával som veľmi skoro, takže... Nejaké otázky? Nie? Dobre, aj keď akože neviem, prečo som tam udala túto krásnu... A kedy bude ten kvíz? To je... Teraz. Dobre. Dobre. Tak. Je to nejaký hráč, ešte pred kvízom, ktorý to nehral a ja teraz som ho týmto zaujímala, alebo povedz. Ako? Ja som zvedavý. OK, tak som si spravila svoju prácu, to je dobré. Takto, kto chce Uma Musume merch? Wow,
Dobre. Chcete, aby som vám ukázala, čo máme? Áno, ak viete, nie sú sponzorované. No, nejde. 9 minút máme, takže rýchlo. Bakuhatsu a Quest má Uemusume, figurky. Môžem kričať. Môžem chvíľku iba takto? Áno, šup. OK, takže idem takto kričať. Dobre, máme tu. Toto, prosím pekne, 7-Eleven collab. Dobre? Exkluzív. Sú to nejakí noví hráči, ktorí nič nevedia, ktorí by chceli ten merch. OK, takže musím dať... Prvá časť otázky bola či neviem. Takže... Ktoré kone sú ešte nažive? Ale vy to viete, tu je Uemusume. Dobre. Peach. Viva Scarlet, Satono Diamond, Kita-san Black, Gold Shade. Ty si tá, ktorá mi povedala, to nie. A Kawakami Princess. Ale to ty to vieš! Niekto to nevie. Ja vôbec neviem, Dobre, ale ja máš jeden nepozerám ani bod. konské zápasy. O čom je Uemusume? Trénuješ plne a robíš si dostihy, aby vyhrali finálny. OK, je Uemusume Peak? Áno. To ani to, dobre. Takže máme tu, dobre, vyberte dvoch z vás. Mary? Nie. Ty veľmi chceš ten merch. To? Povedz mi aspoň 3 uby, ale nemôžu byť akože tie najviac. Počkaj, ale na koho je tá Najviac zotázka? tu Peach. Tie najviac, akože nemôže byť Gold Chip, Special Week, tieto. Brightness Shower, Manhattan Capsule, Nice shower! Hishi Amazon, OK, Failing Sky, OK. Kawakami Princess, OK. Najlepšie umé na cvičenie? Dark Sakura Bakshina. Za teba sa prihlásil kamarátka, tak na ňu dáme, dobre? Koľko je sezón anime? 3. Dobre? Nie, 3. 3 sú. Ale tretia je väčšinou zabudnutá. Koľko je filmov? 2. Áno, 2. OK. Teraz medzi Peach tebou. To je môj obľúbený Uemusume. Ty to vieš. Vodka. Nie je môj najlepší. Helios. Áno. Takže, OK, komu dáme prvé miesto, kamaráti? Musíme teraz rýchlo končiť, takže... Tam? Predávam to. A ešte môžem poprosiť potlesk pre umy, ktoré dneska pretekali v parku. Dobre, a teraz rýchlo iba, kto by si chcel zahrať? Hej, Uemusume. Ale ty si so mnou celý deň. Tak, poďte za mnou.